Dobre, máme tu ďalšiu skupinu artefaktov, ktoré mám osobne veľmi rád, pretože sú to artefakty, ktoré sú brúsené, ale predpokladané použitie je v podstate na tvorbu štiepanej industrie. Čiže dalo by sa, podľa mňa, niekto ma teraz ukrižuje za to, že sa o nich hovorím ako o brúsenej industrii, ale napriek tomu, že sa pravdepodobne využívali hlavne pri obrábaní silicitových jadier, tak v podstate tým, že majú brúsené pracovné plochy, tak ich radím medzi brúsenú industriu. Čo ich líši, lebo na prvý pohľad to vyzerá ako nejaký riečny valúnik a potrebujete trošku pozorné oko, aby ste si všimli, že vlastne nejaké plochy toho kameňa sú zabrúsené. A konkrétne tu na tomto, neviem, či to je dobre vidieť na tej kamere, ja to skúsim potom ešte priblížiť, ale tu máte vybrúsenú jednu takú plochu, potom máte vybrúsené túto plochu a väčšinou býva zrkadlovo na druhej strane vybrúsené niečo veľmi podobné. Častokrát sa stáva, že na jednej strane toho kameňa je ten uhol, ten výbrus spravený v nejakom uhle a na druhom strane je opačne. Že napríklad tu nám vyšiel takto a na druhej strane je tá hrana. Čiže je to vlastne nástroj, ktorý má dve pracovné plochy. Obidve sú vybrúsené. Skúsime nájsť nejaký, kde to je vidieť trošku možno lepšie, aby ste to lepšie pochopili. OK. Tu máme vybrúsenú túto plochu. Čiže to je táto plocha, tak. A na ňu nadväzuje táto plocha. Čiže tu máme vytvorený taký chrbátik, ktorý nejakým spôsobom používam pri cielenom dosadzovaní. Čiže keď potrebujem presné kladívko, ktorým sa presne nejakou hranou niekde môžem trafiť, tak si vytvorili takýto nástroj. Mňa vždy udivuje, ako úžasne sedia v ruke. Väčšinou nájdete na nich nejaké takéto miestečko, kde neuveriteľne dobre zapadá palec. Čiže boli to také do ruky nástroje. Tu na nejaká postdepozičná. Niečo tu zostalo červené z nejakého stroja. A v podstate všetky tieto, ktoré vidíte, majú to isté spoločné, že sú prebrúsené z jednej strany, prebrúsené z druhej strany a niektoré sa zachovali len fragmentálne. Čiže na to, aby sme to mohli považovať za nástroj, tak potrebujete nejakú tú pracovnú plochu. A tu, keď tá pracovná plocha existuje, no tak žiaľ, vidíte, že z neho chýba z toho kameňa. Ale tá pracovná plocha vlastne hovorí o tom, na čo sa ten kameň používal. Tento je veľmi zaujímavý. Tento si vyžaduje také, že citlivé oko, pretože tento má dve opracované plochy. A jedna je tu na taká maličká, neviem, čo s tým robili. A potom je tu na spravený tiež taký maličký. Čiže neviem, akým spôsobom používali tento kameň. Neviem, čo by na to povedala mikroskopia, ale každopádne opracovaná bola táto plocha a táto plocha. Veľmi zaujímavý tvar to má. Takisto si to nejako pýta nejako tú ruku, že vlastne som si zvykol, že väčšina tých neolitických nástrojov výborne sedí v ruke. Tu máme takisto zabrúsené vlastne to ostrie na jednej strane, na druhej strane. A tu vidíte vlastne ten rádius toho brúsenia. Či boli používané tieto otlkače na násadách, to nechám
to nechám vlastne iným, nech debatuje. Ja si myslím, že boli používané viac menej v rukách a možno príležitosne niektoré z nich boli osadené niečom, ale myslím si, že primárne v rukách. Čiže takzvané otlkače a zaradil som ich medzi brúsenú industriu kvôli tomu, že majú obrúsené pracovné plochy. Tu je ten taký tiež veľmi zaujímavý, som o ňom nehovoril, ani som ho nevyzdvihol. Tiež má vlastne opracované plochy a tu je to presne v pravom uhle. Hej, čiže tu je jedna pracovná plocha vybrúsená a v podstate ten kameň ako taký prirodzene to umožňuje, že na druhou stranu mu spravil pravý uhol, hej, že toto prechádza sem a vlastne tu nás si vybrúsil ďalšiu pracovnú plochu. Prečo práve takto? Vlastne duálne boli všetky tieto, ktoré sme videli. Hej, že vlastne mali nielen jednu stranu toho kameňa opracovanú, ale vždy sa používala aj vlastne tá druhá, protiľahá. Takisto. Vidíte, tu je ten jeden sklon, tu sa to láme vlastne, tu je tá hrana vytvorená. A dali si dosť veľa práce na to, aby vlastne vytvorili len takú jednoduchú hránku, by sa dalo povedať. Ale kým zbrúsite toľkoto veľa materiálu z toho kameňa, tak vám to pomerne zaberie chvíľku. Takže dali si vlastne záležať aj iba na takom niečom jednoduchom, ako bol otlkač.